Dobrý deň. No. Mám tu jedno fajné videjko, ale že fajné. Ty vole. Ani som netušil, že EMB je československý klan. Ale došiel mi e-mail z čisto desinovej bitvy. A podľa toho, čo som videl záverečnú tabuľku, tak mi skoro padla sánka. Hovorím, no ty vole, tak toto bude jazda. A hovorím to vopred a asi, ja som ešte nevidel teda replay, pozerám a teraz sa im prvýkrát, ale myslím, že bude hodne zaujímavý. Ja tam šupnem ešte klasický hudbu takto na úvod, lebo tak akože, nech teda máme niečo do pozadia. Každopádne, Montanka, ako bitevčička, by som normálne bol povedal, že svoje najlepšie dny má už za sebou, ale pridaním Dead Eye skillu na lodi je to opäť akože hrateľné. Ona Montana bola úplne úžasná. Ja musím povedať, ja to spomínam dosť často. Inak pozerám Epicentrum hladového. Fú. To je hnus normálne. Počkaj, animáci majú Petro, Stalin, Yoshino, Minotaur, Pane Bože, toto je jedna šima. Kremlin, Yamato, Gekačko, Repa, Montana, fúúúú, no. Neapol, testovací, Smolensky 2, no lol, tak to je všetko. No, ja musím povedať a tú story, ktorú som začal, že vôbec prvá loď, ktorú som hral, keď som nainštaloval lode, niekedy dávno, pred 5 rokmi, tak boli americké bitevky a živo si pamätám trápenie zo South Carolina na trojke. Potom prišiel strašne pomalý Wyoming a až v tej chvíli som si uvedomil, že nebudem pravidelne čakať na to, kým sa mi loď vráti do prístavu, ale možno si skúsim vyjazdiť k tomu ešte niečo iné, nakoľko tie kredity sa dali akože prežiť a bolo to celkom fajne v pluse. A v tej chvíli som začal jazdiť popri Wyomingu japonské dedečka a nakoniec som Shimu vyjazdil pred Montánou. Ale ten pocit, keď úplne som miloval Nové Mexiko, úplne som ho miloval. Do toho prejdete na Colorado, keď už máte ako normálne pocit, že fú, to už začína byť tá bitevka, po ktorej ste túžili a o ktorej ste snívali. Potom zistíte, že tá rýchlosť je šialene otrasná. Kámo, do Gekačka, z čelne 3 granáty a 17, wow! To bude medzi tým akože wowkať túto hru. Potom si poviete, že Colorado nakoniec vás úplne zabije tá jeho rýchlosť. Pretože v tom čase som bol samozrejme lama a nevedel som ešte veci, že čo všetko sa s tým Coloradom dá spraviť reálne vďaka tým delám. Keď som došiel na North Carolina po Coloráde, na Severnú Karolínu, na osmičke, tak už som normálne mal pocit, že odrazu sedím v takej úplne hyper ultra modernej bitevke, ktorá je absolútne úžasná. A pamätám si, že druhú alebo tretiu hru s ňou, toto bude pekná morda, predpokladám, 8500, čakal som viac, nevadí, som hral práve na tejto mape a tá mapa bola po starom. Neviem, koľký z vás si pamätajú ľadové ostrovy v úplne pôvodnom formáte, kedy na tej zadnej strane AB bol obrovitánsky ostrov, ktorý sa tiahol, niekde na C-čkovej láne boli dva veľké ostrovy. Inak to bolo úplne inak, bola tá mapa usporiadaná, jak je teraz, ale úplne diametrálne odlišne. A v tej chvíli, keď som došiel na tú mapu s tou Severnou Karolínou, tak vedľa mňa bola 9-ová Iowa a 10-ková Montana. Ja som mal normálne, musím sa priznať, že normálne som sa tešil reálne z toho, jak sa k tým lodiam dostanem. Normálne som ešte, keby som pozrel druhý počítač, prisahám, že ešte tam mám screenshoty, jak som si normálne urobil screen, že aká fajná lodička je vedľa mňa a jak tá desiatka brutálne vyzerá, tá Montana s tou Iowou. Jak som si to porovnával potom po hre, jak tá Iowa má vlastne, vyzerá ako Montana, ale mal to o jedno dielo menej a tá Montana, však to musí byť úplne monštrum. Kámo, to boli časy, to boli neuveriteľné časy a ten pocit z toho, keď som prišiel na Iowu, to bolo hodne, no. Po tých všetkých potkách, po tom Wyomingu, po tom Mexiku a po všetkom, to bol proste doslova, že divčí sen, tá loď.
Bolo to úplne úžasné. Ale minionka sa nám do toho stočí? Joj! Minionka! Kámo, parádny. První krev a ničiváček. No jo, no. Tak. Tak ako hezky, pekne, výtečne. jeden minotaurík už to má ako za sebou, výborne. On tam ešte kamaráta všime, hej, podľa toho. A ešte dokonca kamaráta v niečom inom. Čo to je? Ačko, Nino. Nino, čo je Nino? Minotaur, ježišmarja, oni sú dva minotauria všima, hej. No lol, chudák. Tak to je hodne nepríjemné. Všima pekne zaštelí. No a potom, jak išiel čas, prišla Mizuri, keď som mal Ajovu. Pamätám si to ako dnes, kedy môj spoluhráč z klanu Ujo Lodeter, dnes má tuším nik, niečo z lietadlovkou, bože, no mňa zabudám, ale dlho to nebol. Zobral Mizurku a on s tou Mizurkou dával väčšie bomby ako ja za Ajovou a ja som bol úplne nešťastný, hovorím, jak je to možné? Veď úplne rovnaké dve lode, rovnaká trieda, rovnaké všetko, ale tá Mizuri je proste úplne niekde inde, oproti tej AEV, v tej dobe bola. V tej dobe aj ten radar, aj tie dedečka, to proste z Mizuri si došlo dopredu a doslova si ten čumák ustrelal úplne všetkých a všetko. Dedečka si naháňal s radarom a... Potom som došiel na Montanu a tá Montana bola takzvané stabilná bitevka. Tá Montana, ona Montana pre tých náhodou, pre tých z vás, tých pár, ktorí by náhodou Montanu nepoznali, tak Montana má síce 12 diel, má vynikajúce vlastnosti, čo sa týka protilietadlové palby, kým samozrejme nedošli také výkvety typu Thunder s barážou, prípadne pôvodný Kremlin a spol, kedy tie Ačka akože sú v úplne inej dimenzii, ale Montana sa proste tešila práve z toho, že mala brutálne dobrú protilietadlovú palbu. Tým, že je to americká bitevka, tak mala samozrejme zvýšený čas oprav, to znamená, ako nám stlačilo R-ko, tak jej trvalo teda hodnú chvíľu, kým jej to R-ko skončilo, takže tak rýchlo automaticky nezahorila. Pekne, toto bol dobrý domlask, toto bolo dobré, to mu vyšlo pekne. No a jediné, kde to mala kompenzované, bola práve tá takzvaná ráže diel, to znamená veľkosť kanónov, kedy Montana má len v úvodzovkách len 406. A hovorím to v úvodzovkách preto, pretože väčšina tých lodí na tom 10. tiere už aj spolu s tými novšími, tak si môžete povedať Thunderer 457, Kremlin 457, Yamato 460, Chikishima 510. Hej, tam keď nerátate také srandy, typu akože Repa má viac ako Montana, a keď nerátate akože Burguňu, ktorá má 381, ale všetko ostatné má proste ešte aj tento Gekačko má 420. Tuším, dobre hovorím, tuším dom, že to má rozdelená. Ale každopádne Montana má tie delička slabé a ono tých pár milimetrov reálne v tej bitke rozhoduje o tom, že ty cez čumák vďaka tomu proste z Montany nemôžeš penetrovať nič. Montana mala obrovskú výhodu proti iným loďam v tom, že keď napríklad si došiel s Montanou na close fight, to znamená blízky súboj versus Des Moines napríklad, tak Montana vďaka jej úžasnému sústrelu dokázala to Des Moines cez ten čumák kompletne zabiť, ale to bol Des Moines. To bolo predtým, kým Des Moines dostal ešte úpravu, teraz to šlo, neviem, či to bolo mesiac, dva, tri dozadu. Už si veľmi tie zmeny nepamätám, alebo respektíve už to úplne akože nememorujem tie úplne všetky zmeny, nejaké extrémne, nakoľko s tými ľuďami nehrávam tak často, aby som to pamätal, ale ten Des Moines dostal akože trošku feature, aby niečo viacej vydržal, pretože fakt akože hodne kartonový a papierový. Kámo, on to odpali ďalší minotaur na lol. A ne, minotaur to stíha. Stihol to dotočiť. Vybehol narýchlo, tam je Neapol. Neapol tam vyzerá. Lol, počkaj! On toho minotaura dožral na sekundár, ale pekne, no. No, každopádne, chcel som dopovedať, že tá Montana mala práve kompenzované to, že na 6. module americké bitevky od 9. týru majú práve samozrejme lepšiu disperziu, to znamená, v preklade je to vyššia presnosť, tie granáty nemajú taký veľký rozpil na tú maximálnu vzdialenosť. A toto mohla byť citadelka, škoda. A tým pádom v podstate
Jako tie sústrely sú krásne, ale musíte presne, Montana bola tá loď, kde si musel vedieť, kam to namieríš, pretože tá Montana ti neodpustí, ako ja má to, že kdekoľvek to šľahneš, tak tam to proste narve bombu, keď tam dopadne tých granátov veľa. S Montanou si musel vidieť, či mieríš proste na nadstavby, či mieríš na brodce, či mieríš niekomu na čumak, komu mieríš na čumak, aký to má pancier, či má šancu penetrovať, nemá šancu penetrovať a všetky tieto veci. Keď si to ale vedel, tak Montana bola stabilná loď, ktorou si v podstate mal aj damage, aj killy, aj všetko. A ja som mu dokonca svojho času miloval aj v klanovkách, a to by vám povedali všetci z môjho týmu, že ja som v tých klanovkách, keď sa dal na jednu bitevku, to bolo ako ja Montana a znamenalo okamžite raz stredu mapy, pretože s tou Montanou som pravidelne zabil 3 nemecké lody, kýma som dali. To je bola proste loď, ktorú len tak nezastavíš. A potom prišla nejaká šialená doba, kedy z neznámych príčin, ale nikto to nekomentoval a nekomunikoval, z neznámych príčin tá Montana sa odrazu stala obrovitanskou sračkou na desiatke a nikto to už hrávať nechcel, pretože tá Montana akože úplne čistá katastrofa. Veci, kde si mal strelať, si neprestrelil. Lode, ktoré boli úplne nádherne proste vyuhlované, že si mal krásne napalovať citadelu za citadelou, tak to nešlo odrazu. Proste úplne špatné, celé zlé. Toto bola trošku škoda, keby nám mal trošku viacej dopredu u Embryos, tak by toho stali na vypol na šupu. Každopádne Montana po pridaní skillu Dead Eye, to znamená o 100 strelec, kde mu ešte vylepšuje tú presnosť, je momentálne, mám taký dojem, že po sláve, po sláve ako úplne ultimátnemu snajperovi, ktorá sláva práve dostala dela de facto z Montany 406, tak práve po sláve vďaka tomu, že má na 6. module vlastnú disperziu zniženú, vďaka Dead Eye, ktorý môže mať na skill na kapitánovi, tak presne vďaka týmto veciam má v podstate akože Montana obrovský predpoklad byť brutálne dobrá bitevka. Uvidíme, čo sa z toho stane, keď to znova odoberú ten skill. Každopádne Stalingrad na druhú šupu, 6 overpenov, ten trošku dotočil, škoda ho. Ja musím ale povedať, keď si všimáte tú hru Embryosa, tak nestojí úplne vzadu, snaží sa byť pri strede a práve využíva tú Montanu pod 20 km, kedy tá Montana má aj tú presnosť, aj tie sústrely úplne úžasné. A keď si zoberieš jeho HPčka versus jeho damage, vrátanie toho, že ešte má stále 2 healy, tak akože je pravda, že ten dožratý minotaur na tej sekundárky bol trošku lucky, ale trošku dosť lucky, ale máme tam prvého minotaura na ničiváka, tým sme rovno začali pre istotu úvodek hrom. Potom sme obstelovali repu, ktorú sme chvala bohu aj dožrali, takže ako druhý kill. A tretí kill s tým minotaurom tej sekundárky, to je proste bonus za to, že nekempí vzadu, doslova, že aspoň je v tom kruhu a dokonca má aj cap, keď si všimnete hore, dokonca má 2 capy v tejto chvíli. Takže fakt bitevka, ktorá na tejto mape bola v strede mapy a pomáhala capovať, keď tam bolo jedno dedečko. Ja si myslím, že je to hodne dobre zahrané. Do tejto chvíle absolútne nemám čo povedať, pretože zahrané je to úplne super. Tuto by som odporúčal používať akože 100% lietadlo na dostrel, to znamená spotter plane. Ja by som stíhača na bitevke nevozil, pretože toto sú tie situácie, kedy jak si všimnete, ako beha s tou kamerou hore dole, tak on sa snaží pozrieť presne poza ostrov, ako či talo točí, netočí, kde presne má ten broadside, aby to vedel lepšie nameriť, preto je to lietadlo na dostrel v tomto úžasnejšie, pretože vďaka nemu ten uhol spotovací, ktorý máte, je proste úplne topový. No teraz tu uvidíme to Yoshinko, pokiaľ to Yoshinko bude točiť úplne do prdele, tak sa vyhľuje, ale minimálne zadnú časť by mohol stihnúť. No poď. Klasických 8505, to je nejaké začarované číslo na tej Montane. No, ako máme 165 a pred chvíľkou bolo také skore, že Embryosov tým vyhrával. Na to došli jednomácké lode do stredu mapy, uzurpovali si stredný cap a doslova začínajú otáčať tú hru, keď si všimnete hore to skore, aj s tým, aký je počet lodí, kde kto konkrétne stojí. Tak je to úplne jednoznačné. Na to, že na ľavej strane sú dve Yamata a jeden Petropavlovsk, ktorý není schopný ich tam blapnúť, to je dosť halus. Máme spojenca, vďaka tomu ohňostroju predpokladám, že na palube bol Holzy. Teraz to bolo vidno, že je tam jeho Holzy na palube, pretože inak by mu to nehodilo, iný americký kapitán nemá spojenca. Za spojenca ohňostroj, takže máme Holzyho aj s aktivovaným talentom. No.
Keby to bola iná mapa, možno iný... pekne, pekne, pekne. Kremlin tam mal Kuznecova. Ten sa mu nestihol aktivovať, to máme štvrtý. 4 kg 180. Na to, že... Pekne to hrá, ale musím fakt pochváliť, pekne to hrá. Na tejto mape som tu minule robil z repa úplne presne to isté z opačnej strany. Človek, keď si na tejto mape v tomto móde kontroluje pozíciu, tak pozri sa, ako krásne dokáže v podstate... tam bol len overpenik, škoda. Ako krásne dokážeš kontrolovať situáciu a vďaka tomu, že tí tvoji sú v podstate naľavo a napravo, tak enemáci doslova, že nemajú kam odísť od teba. Ty si vždy nájdeš nejakého enemáka, ktorý ti otočí broadside, pretože oni sa fakt nemajú voči komu a voči čemu niekde vyuhlovať. Toto by mohla byť citadela. Je tam jedna a poď aj to druhá, zabij ho. Vynikajúco, perfektne. Pozri sa, citadelka Kraken je doma. Montana. Easy. Povedzte mi, že tá hra vyzerá zložito. Jak fantasticky sa dá s tou loďou zahrať, že? A to je Montana. Žiadne extra super snipenie, proste... Na pohodičku zahrané, stále má 2 healy, má viac ako polovicu HPček, stále má 2 healy, má 205 a Krakena, medaily už v tejto chvíli má 5. Jediné, čo mu tam chýba, je veľká ráže, prípadne double kill. A ešte keby mu pokápal celý tým, tak možno ešte akože by mohol mať osamelého bojovníka, ale absolútne super. Úplne jednoducho, teraz Montana ide versus Yamato, Montana si povedala, že v podstate pôjde čelne na Yamato, no ona Enemacka Montana v tejto chvíli to má úplne akože hodne nepríjemnú situáciu, pretože Yamato ju prestreli akýmkoľvek spôsobom a pod akýmkoľvek uhlom. Tuto to bolo trošku na prd makový namerané, ale Montanka sa dotočila, Neapol nám tam dávať nejaký kill. Neviem, či to Yamato ju má za ostrom, ale asi tam je ostrov, že? Keďže Yamato nestrelá. Každopádne tu tá Montana ide stále čelne na Yamato a Yamato zomrel na Petra. Pekne, tak tu máš za 20, kámo, to je brocadík, jak Brno, dívaj, jeb, hotové. Jako 6. kill a 250. A teraz si povedz, keď náhodou si v živote nedal nad 200, akým spôsobom, alebo teraz to vidíš, akým spôsobom sa dá doslova ľahko, ale úplne s ľahkosťou, dať 250 tisíc tej hre. Ako to je doslova, až normálne by som povedal, to je tak s takou úplnou, akože takým sebavedomím na pohodu, pozri sa, je tam veľká ráže, ako tu už není, toto nám tu chýbalo, tak táto medaila tu nebola, tak už je aj veľká ráže. Čistá desnová bitka, Embryos už zabil polovicu enemáckého týmu, 6 ľudí z 12, to je ako... Tomu sa povie. No, Petro tam nene, to musíš byť bližšie, tomu sa povie bordel. Mám taký dojem, že Neapol toho Petra vypne, temu pôjde lepším uhlom, pretože tam je aj vidno, ako mu to tam vybehne. Počkal si s tým Neapolom a domláskou vzadu ešte súputník tam domláskol niekoho ďalšieho, takže s tým Neapolom to bolo ukončené. Skoro ostalo, bohužiaľ, ostalo mi to takto, neviem prečo to mám takto, ja vám to skúsim možno zväčšiť, ja neviem či to mi to teda podarí. Ako to reálne toto zväčšiť, ale mohlo by sa. Ale bude to také hodne rozmazané, popravde. Ne, ako náhle to chcem dať na celú obrazovku, tak není to lepšie, bohužiaľ, vidno. Chlapce, devčata, budete to mať v trošku menšom formáte, takto mi to došlo. Ale myslím, že to je celkom slušne vidno na tom monitore. Konečný damage je 274 tisíc, 593, 6 kg. 8 citadel je nepodstatné, podstatných je tých 6 kg z 12. Kraken, ničivák, minotaur, spojnec bol za, tuším to, Yoshino. Sekundárka, zabitie sekundárkou Close Combat bol na Minotaurovi, to bolo šťastie, ale super. První krev bola na druhom Minotaurovi z toho istej divízie a nakoniec veľká ráže. Ja musím povedať, že milujem, keď niekto z vás zahrá akokoľvek dobre hru, je mi úplne jednovážne s čím. Ale úplne poľahký narvať z Montanou toto a viete, čo je na tom najlepšie?
že pokiaľ sa vám ten damage nezdá, že Ježiš Maria, veď ako 270, veď tu sú videá z 350 pomaly. Áno, ale pozri sa na toto. Neviem, či to teraz dobre vidíte. Base Expo má Embryos 3604. Druhý má 2200. Enemácky Yamato po prehre 2000. Enemácky Petro po prehre 1684. Ďalší 1366, ďalšia tá Montana. To je tá, čo išiel nejak brocédom nakoniec. 3600 Base Expo proti Enemákom, ktorí majú 1 cez 2000. Ty vole, to znamená, tento mal tak 2,5. Alebo 3000 minimálne Base Expo mal, teda pardon, 3000 Base Expo mal po výhre, to Yamato Enemácky. Takže v tejto zostave, že tam neboli lamy podľa toho skóre, v tejto zostave byť ten, kto tú hru úplne brutálne poťahal, pretože podľa tých expo to poťahal práve Embryos, je to neuveriteľné. A tie konečné čísla sú dobré, ale ja to skúsim dať sem, bohužiaľ je to takto. Ja sa to ešte možno pokúsim trošku zväčšiť, lebo ja keď tam šupnem na to lupu, je to rozmazané, nie je to úplne najkrajšie. Ale... No neviem, či to toto niekomu niekde pomôže. Ale skúsime teda takto, normálne to tak nerobím. Nechcem, aby niekde bola vidno dole lišta, možno toto niekomu pomôže trošku. Že je to takto zväčšené, trochu rozmazané. Každopádne, ja musím povedať na záver jednu vec. 3600 Base Expo, kdokoľvek z čímkoľvek by zahral, alebo nad 3000 znamená, že v tej hre ste spravili hodne veľa. A tie vaše killy neboli, aj keď povedzme jedna repa možno bola domlasknutá so šťastím, ten Minotaur tiež bol so šťastím, ale 3600 Base Expo hovorí, že si sa hodne, ale hodne zaprečinilo to, aby tvoj tým vyhral. A vzhľadom na všetky tie medaile a všetko, čo v tej hre urobila, to akým spôsobom, mne sa strašne páčila tá ľahkosť, jak sa postavíš na ten stred a ukontroluješ si ľavú stranu, pravú stranu, pekne sa pozeral pred každým výstrelom, či náhodou nemá lepší cieľ v dosahu, či náhodou nevie nieko trafiť pod lepším uhlom. Pre mňa absolútne úžasne zahrané. Fakt, pre mňa klobúk dole, pán Embryos. Samozrejme, tak ako som povedal v minulých videách, pokiaľ dojde takéto video, že mi nové padne sánka a že som z toho max spokojný, pozri sa, Counter niekto hrá, tak tým pádom automaticky bude priradený k tomuto kódik. Takže ja ti určite pošlem obratom do mailu kódik za toto. Toto je teda akože topka. Pokiaľ niekto chce absolútne skvele si vychutnať to video s Montanou, alebo si to chce pustiť ešte raz a jeho Montana mu takto dobre nestrela, tak fakt odporúčam tú Montanu si pustiť ešte raz tento záznam. Ostane na YouTube. Určite áno. Pretože takto nejak sa má hrať s Montanou. Nemá sa s ňou snipiť na 25, má sa s tým ísť okolo pod 20 a fakt rozmysleť si, kam vystrelíš a pod akým uhlom, pretože tá Montana s tými 406-kami, som to spomínal, nepenetruje všetko pod každým uhlom alebo cez čumák, ale práve ťa odmení v tom prípade, pokiaľ vieš, kam máš strieľať, tak v rámci všetkých skillov, ktoré aktuálne dneska existujú, vrátane kapitána, vrátane modulov, tá Montana ťa vážne odmení a tu je toho živým dôkazom, toto video je fakt živým dôkazom toho, že pokiaľ vieš, čo si s tou loďou môžeš dovoliť, tak tá loď je proste nielenže hrateľná, je skvelá. Táto hra mu fakt vyšla a ako klobúk dole za mňa úplne super. Dúfam, že sa vám to páčilo, pretože ja som nadšený, hlavne pri týchto loďach, ktoré nie sú tie úplne najnovšie a už nejaký ten rok v tej hre sú, takže je to absolútne super, keby niekto poslal takéto video, to isté by sa týkalo povedzme za a podobne, hej, to sú také tie loďky, kedy akože pokiaľ to niekto s tým vie, tak na to sa doma aj tá radosť na to pozerať, radosť, doslova radosť. Výborne, Embryos, veľká gratulka, kódik posielam, snáď tam je niečo dobré, vám ďakujem za pozeranie, pokiaľ náhodou máte nejaký svoj replay, z čohokoľvek, tak to pošlite, pokiaľ zistím, že to stojí za zverejnenie, tak to zverejním. A pokiaľ to bude až takto brutálne dobre, tak tým pádom vás aj odmením. Takže dúfam, že sa vám to páčilo, ďakujem pekne za pozeranie a papikipa.